Volám sa Peter Bielončík a dnes som pracoval v Aquacity Poprad. Bol som ako pracovník upratovač. Táto práca je veľmi ťažká. Upratovali sme podlahy s mopom aj s takým špeciálnym prístrojom. A takisto som rád, že som mohol pomôcť týmto upratovačkám, ktoré tu každý deň pracujú. Čistili sme kúpeľne, zrkadla pri spa wellness. Kontrolovali sme čistotu schyniek, kde hostia zabúdajú odložiť svoje vešiaky, ktoré následne ja som upratal na svoje pôvodné miesto. Áno, aj nie. Myslím si, že každá práca je potrebná a nie preto, lebo hokej ma baví a chcem ďalej pokračovať v tom, čo hrám a hádam to budem robiť veľmi dlho.